Podľa očakávania sa ani pre rok 2013 žiadne prekvapenie nekonalo. Stal sa ním náš najlepší športovec Peter Sagan. Tradičnú anketu Zlatý pedál ovládol Sagan už po štvrtý raz a obhájil v nej minuloročné prvenstvo. Zároveň získal aj cenu pre najlepšieho cestného cyklistu. Bolo to veľmi pekné. Bol som tu teda tiež s rodinou, takže ja to dneska berem skôr taký osobný zábavný večer, jak nejakú povinnosť. Zábavný večer to veru bol, najmä keď si 23-ročný Žilinčan strihol duet s operným spevákom Miroslavom Dvorským. Publikum sa bavilo, Peter mal iné pocity. Som sa chcel prepadnúť pod zem. Spevák síce z Petra nebude, no cyklista je famózny. Ocenil to aj kupec jeho reprezentačného dresu. Na ten sa okrem Sagana podpísali najlepší cyklisti z Potatiera. V aukcii sa predal za 10 000 eur. Nechýbal ani podpis druhého v poradí Petra Veliča, ktorý víťaza ankety absolútne rešpektuje. Peter, to, čo dokázal na pretekoch, je čosi výnimočné nielen v slovenských podmienkach, ale v celosvetových podmienkach. Ja len dúfam, že v tých nejakých mojich vlastných osobných úspechoch bude tiež viac budúci rok.